Je pár dní po voľbách. Oslovovalo sa, smútilo sa, ale som myslel, že to už máme za nami. Ale som sa mýlil. Tá energia by sa stále dala krájať, aspoň tu v Bratislave. Hej. Ľudia sú stále smutní, niektorí sú nahnevaní, niektorí sa stále radujú. A to by som možno asi tak prvou vecou začal. Ale predtým poviem, nie som niekým platený, nie som v politike, to je čisto len môj názor. Hej. Začneme. Sú stále ľudia nahnevaní. Si nahnevaný na svojich kamarátov, nebuď na svoju rodinu, na cudzích ľudí, na blbých Slovakov, že zle volili. Nebuď nahnevaný. Jedine, komu škodíš, si ty, svojej rodine, ak máš deti, tak svojim deťom. Hej. Čo sa stalo, ideme ďalej. Hej. O 4 roky to možno zmeníme. Pre tú druhú skupinu si nahnevaný, ale sám na seba. Máš právo byť nahnevaný. Lebo povedzme si úprimne, 80% ľudí z tých, čo sú nahnevaných samých na seba, čo spravilo? Volilo. Takže čo si volil? Dal si jeden hlas? Koľko nás je ľudí na Slovensku? Koľko ľudí volil? A ty si dal iba jeden jediný hlas? Po prípade si ešte ovplyvnil svoju matku, na ktorú si kričal, koho má voliť, alebo svojho kamaráta pri pive. To je sa ovplyvnil možno 3-4 ľudí. Hej? A čo iné som mal robiť? Čo som mal ako také robiť? Ja neviem. Napríklad som mohol zarobiť, zbohatnúť, vziať peniaze a dať ich na tú politickú kampaň tej strany, čo chceš, aby vyhrala. Ale to si neurobil. Takisto si sa o nich nezamestnal dobrovoľne a nesnažíš sa im pomôcť s ich kampaňou. Hej. S ich nápadmi, ako mohli opraviť školstvo, dať im nové tipy v kampani, v marketingu. Ani to si neurobil. Alebo si mohol byť influencer, mediálne známa osobnosť a hlásať svoju pravdu a povedať ľuďom, koho majú voliť. A keď nie, koho majú voliť, dať im aspoň informácie, ktoré si môžu dohľadať, aby sami za seba sa mohli rozhodnúť. Lebo ako vy hovoríte, nechcem, aby tu ľudia boli tupé ovce. Áno, ani ja nechcem. Tak preto im dajme informácie, aby sa oni mohli vyzbrojiť svojou pravdou a potom správne sa rozhodnúť o 4 roky pri ďalších voľbách. To správame. Ale jedno z toho si neurobil. Ale teraz už je to jedno. Tiež nebuď nahnevaný. Tej strane nepomôžeš. To, že ty budeš plakať do vankuša, tá strana o 4 roky nevyhrá. Tak ak chceš, aby vyhrala, alebo nebudeš, možno o 4 roky budeš voliť niekoho iného. Tak, sprav jednu z týchto troch vecí, čo som práve teraz povedal. Hej. A začni sa radovať. Hej. Politika je vo výsledku len takáto časť z celkového diania, čo sa deje v tvojom svete. To je poprvé. Nenechajme sa polarizovať. Kedy sa hovorilo, rozdeľuj a panuj. To platí aj dodnes. Snažia sa nás rozdeliť. Ako sa nás snažia rozdeliť? Neviem. Bieli proti čiernym, chudobní proti bohatým. Tí, čo sú za Rusko, tí, čo sú proti Rusku. Tí, čo sú za Ukrajinu, tí, čo sú proti Ukrajine. Kvôli očkovaniu, muži proti ženám. V politike lavica proti pravici. Nenechajme sa rozdeliť. Teraz bolo veľa tém, na ktoré sa môžeme rozprávať, kde sa nás snažili jeden proti druhému rozdeliť. Teraz ako čo budeme takto fungovať, že sa budeme hádať to, čo nás rozdeľuje, namiesto toho sa pozerá na to, čo nás spája? Dojdeš za babkou, sadneš si za stôl, nejako menej segedinu som dostala. Aj knedla chýba. Aha, toto nedovolme. Nemôžeme sa takto k sebe chovať len kvôli politike, hlavne keď sa jedná o rodinu. Keď tvoj detko zás nalieva tvojmu 7-ročnému synovi, som povedal, že až po 14 môže tú pálenku. To je iné. Vtedy máš právo zvýšiť hlas. Vtedy ide o rodinu. Ale kvôli politike si nenechajme vziať rodinu. Po tretie, záleží na voľbách. Áno. Keď niekto povie, že na voľbách nezáleží, všetko je to iba o tom, čo si ty vybereš a čo robíš ty vo svojom živote. Nie. Záleží na voľbách. Len ako správne niektorí poznamenávajú, máš určitý limit, jak to môžeš ovplyvniť. Keď si normálny bežný človek, alebo študent, alebo už starý pán, hej, na dôchodku, tak nemáš až takú kontrolu nad tým. Čo tým chcem povedať to, že nepozeraj každý deň volebné správy o Aktuality.sk, denník a podobné články, či už dobré alebo zlé, hej. Ale keď každý deň 5 hodín budeš študovať politiku, nič tým nezmeníš, sú dôležitejšie veci, na ktoré sa musíš zamerať. Hej? Ako zarobiť peniaze, ako schudnúť, ako dobre vyzerať, sú dôležitejšie témy, ktoré máš väčšiu kontrolu nad nimi, ako len pozerať nejakú politiku. Ak to nie je tvoje hobby, ak je to tvoje hobby, že to robíš v voľnom čase, OK. Alebo si študent politológie, alebo celkovo chceš do volieb, alebo sa tomu venuješ, alebo pre nich robíš marketing, to je úplne niečo iné. Ja len hovorím pre tých bežných ľudí, čo sa snažia mať lepšie v živote a jeden čo robia, každý deň sledujú politiku. Namiesto politiky chod do roboty. Ďalšia vec. Záleží na tom, aký si ty. To je po štvrté. Záleží na tom, aký si ty. Matovičová vláda, bývalá Matovičová vláda. Žena ti nedáva, deti ťa nerešpektujú. To nejako nesúvisí s pánom Matovičom. On za toto nemôže. Šimečka, si tlstý. Bávame sa o reálnych veciach. Oni za toto nemôžu. Áno, môžu za veľa vecí, čo sa tu zdiali. Či už dobrých, alebo zlých. Ale stále nezabúdaj. 80% v živote, možno aj viac vecí, je pod tvojou kontrolou. Hej, takže nezvalujme všetko na nich. Hej. Hlavne sa zameraj sám na seba. To, čo sa deje na voko, OK, je to dobré, je to zlé, to je jedno. Stále sa pozeraj na seba, na svoju rodinu, na svoju prácu. Po piate,
Keď chceš byť aktivista, alebo celkovo len kázať, alebo pomáhať ľuďom, koho voliť, koho by nemali voliť, alebo chceš do politiky. Hej, alebo chceš byť len proste niekto, študuje politológiu a chceš sa k tomu vyjadrovať. Či už na svojom blogu, vlogu, na internete, na Instagrame, to je jedno. Hej. Nejaké také základné princípy, ja nie som politológ, ale nejaké základné princípy, ako komunikovať. Hej. Mám to tu napísané, aby som sa nezasekával. Neklam. Hej. Čo tým chcem povedať? Nezveličuj, udávaj pravdivé informácie. Na hranici aj 20 miliónov migrantov. Áno? Je ich tam 1 milión. Keď je tam 1 milión, povedz 1 milión, nepovedz 20 miliónov. Hej. A každý deň sa znasilňujú homosexuáli. Áno, každý deň, na Slovensku každý deň. Áno, niektorí ľudia sú proti ním a to je veľmi zlé. To je veľmi zlé, takí ľudia by mali byť potrestaní. Ak útočia na transsexuál alebo homosexuál. Plne s tebou súhlasím, ale nehovoríme, že každý deň je nejaký transsexuál na Slovensku dobodaný. Hej. Akože nalejme si čistého vína, takto sa nemôžeme chovať a takto zavádzať. Hej. Tretia vec. Keď vieš, že nejaká informácia, ktorú tvoja strana ide vydať, je klamlivá, alebo ty ideš niečo vydať, čo je klamlivé, vieš, že je to klamlivé, ale použiješ to aj napriek tomu, hej, lebo však pomôže to mojej strane. Nie. Nešír to, keď už teraz vieš, že je to klamstvo, tak to nešír. Čo týmto všetkým chcem povedať? Dávaš svojej opozícii a iným ľuďom muníciu, aby ťa mohli napadnúť. Či už o pol roka, o rok, o 2 roky, to je jedno. Bude to na teba použité a vytiahnuté. To, čo dáš na internet, tak bude uvedené o rok, že si sa k niečomu vyjadroval, alebo toto si povedal, alebo tamto si povedal. Hej? Takže keď vieš, že už je to klamstvo, iná vec je, keď si jednal a myslel si, že to správne informácie povedal si to. To je niečo iné. Každý sa mýli. A s tým by som aj nadviazal ďalšiu vec. Každý sa mýli. Keď si mal 18 rokov, alebo si mal 18 rokov, si možno myslel, že nikdy si nedáš tetovanie a teraz chodíš celá potetovaná. A zmenil sa na to názor. Niekedy si myslel, nikdy si nekúpim iPhone a teraz máš iPhone. A Samsung by som si nikdy nekúpil a teraz máš Samsung. Meso je zlé a teraz ješ meso. Hej. Čo tým chcem povedať? To, že niekto teraz volil stranu X, neznamená, že o 5 rokov nebude voliť stranu Y. Hej. Aj ty si zmenil názor, aj ľudia menia názory. Kvôli tomu, že má teraz iný názor, ho neodsudzuj. O 2 roky ho zmení, takisto pravdepodobne ho aj ty zmeníš. Hej. Takže sa neškatulkujme až takto, že ja som voliteľ tej strany alebo tej strany. O 4 roky veľká šanca, že budeš voliť niekoho iného. Hej. Po šieste, ako debatovať. To teraz sa rozprávam hlavne, keď dojdeš za niekým k rodine alebo keď dojdeš k svojej žene, hej, a prvýkrát víš, že je otca alebo je rodinu, alebo ješ do nového zamestnania, kde máš šéfa a máš kolegov. Hej. To sú iba také základné tipy. Hej. Nezabúdaj poprvé, vždycky chod na to pozitívne. A keď máš nejaký small talk s niekým, že tak sa základné informácie rozprávate, nezačni hneď rozprávať na politiku. Nie každého politika zaujíma, aj keď teraz veľa ľudí, ktorí išlo, nie každého politika zaujíma. Hej. Nezačni teraz mať o tom dlhý monológ a nezačni hlavne kázať novým ľuďom, ktorých nepoznáš, koho mali voliť, ako to malo dopadnúť. Keď oni začnú na tú tému rozprávať, tak potom sa môžeš pripojiť, ale nebuď ty ten prvý, čo začne kázať ohľadom politiky. To je prvá vec. Po druhé, keď niekto začne kázať opačný názor, ako máš ty, hej, tak prvá vec, čo by som ja spravil, keď máš opačný názor ako oni, tak sa usmej iba prikým, že súhlasím. A keď s tým úplne, že nesúhlasíš, dajme tomu, že si u svojej priateľky ťa vzala za otcom a ten volil stranu X a ty si volil presný opak strany X. Hej? Tak nebuď to, že za každým budem hovoriť svoju pravdu a teraz on povie, že nie, volil zle. Hej, keď ťa to nezáleží, tak proste za ním dojde, že iba sa usmej a prikyvuj, povedz, že zaujímavý názor. Ja som úprimne volil inú stranu, ale keby idem voliť o 4 roky, zvážil by som tú stranu, čo ste volili vy, lebo to, čo hovoríte vy, dáva veľký zmysel. On sa na teba pozrie, že wow, to je aký dobrý mladý chlapec, že takto rozmýšľa. I keď to nie je pravda, to je jedno, ale aspoň ju získaš, že nepôjdeš proti nemu. Hej? Ale ja musím povedať za každým svoju pravdu. Za každým nie. Hej? A také hlavné, zbytočne nerieš tú politiku až tak vážne, keď tam dojdeš a rozprávate sa o politike. A on povie nejaký názor, ty povieš nejaký názor a povedia, že akú stranu si volil a vieš, že volil stranu PS, príklad, tak ty povedz, PSko, alebo nieko, čo je na ich listine pod ňu, dajme tomu Sasku. Hej? A je to jednoduchšie, ako teraz tam mať hádky so svojimi kolegami alebo takto. Za nič to nestojí. Keď vieš, že tvoj šéf volil stranu X a ty nebudeš voliť a ty si volil opačnú stranu, tak nezačni zbytočne, ja musím povedať svoju pravdu. Nikomu tým neprospieš, iba ťa vyhodia, ty si teraz bez práce, tvoja žena je bez práce, alebo tiež je podobná ako si ty, tvoje deti nemajú čo jesť, ale povedal som pravdu. Akú pravdu? Čo si tým získal? Ja alebo politici môžu kázať pravdu, lebo sa tým živia, ale nie ty proste. Ty nie si politik, aby sa týmto živil a kázať cudzým ľuďom, hej? Takže to stopni. Po 7. sa kedysi hovorilo veľa. Keď sa išiel do boja, v jednej ruke kniha, alebo Biblia kedysi, v druhej ruke meč. To druhé už na Slovensku neplatí, alebo celkovo v civilizovaných spoločnostiach to druhé už neplatí. Hej. Čo to znamená, že kniha? To znamená, že vyzbrojuje sa múdrosťou, informáciami, číslami, štatistikami. Hej. Vychádzaj z faktov, čo povedia vedci, skúsení politológovia, aj ekonómovia, a informáciami boju proti druhým. Nie hádkami, nie emóciami, nie, že sa budeme zastrašovať jeden druhého. Hej, keď dajme tomu, ja chcem s tebou debatovať, ty máš opačný názor, poďme sa o tom porozprávať. Iba vzdelaním sa dokážeme posunúť ďalej. Iba vzdelaním. Hej. Takže týmto smerom
Keď budeš niekoho sa snažiť presvedčiť, takto k tomu pristupuj. Nechoď, že agresívne k nemu, ale OK, poďme sa o tom porozprávať. Ja mám kamarátov, nie veľa, ale niektorí sú opačného zmýšľania ako ja. Aj tak sa dokážeme spolu porozprávať aj zvon. Hej. A väčšinou dojdeme, že OK, veľakrát to nie je čierne alebo biele, veľakrát je to také šedo-biele. Hej. Ďalšia vec, po 8. Každý na Slovensku má právo byť vypočutý. Čo si ty myslíš, že keď si za Ukrajinu, alebo aj proti Ukrajine, alebo si nebodaj homosexuál alebo transexuál, máš plné právo byť vypočutý. A nedovol, aby ti niekto povedal, že kvôli tomu, že si inakší, alebo máš iné zmýšľanie, alebo ako som spomínal, ten homosexuál, transexuál, na ktorých sa tu poslednú dobu celko dosť útočilo a riešilo sa ich v médiách, celková LGBT komunita. Tvoj hlas má rovnakú váhu, ako má môj hlas. To už myslím ten volebný, ale aj ten, keď sa ja budem snažiť rozprávať, alebo ty sa budeš snažiť niečo rozprávať, alebo predať nejakú myšlienku, máš rovnaké právo byť vypočutý. A k vám by som ešte niečo viac povedal. Kvôli tomu, že sa voči tebe napríklad rodina otočila, alebo kamaráti sa kvôli na teba otočili. To neznamená, že teraz ty by si mal mať v sebe srdce plné hnevu, otočiť sa voči ľuďom, voči nám, voči tomu, že celková spoločnosť stojí za hovno, lebo týchto pár ľudí sa otočilo voči mne. Hej. A takisto, moji rodičia boli kresťania a oni sa otočili voči mne, to znamená, že celé kresťanstvo je scam a neverím v Boha. Tak to boli praví kresťania, ktorí prestali ľúbiť kvôli tomu, že si iní ako boli oni. Aby sme sa chápali. A prečo to vlastne hovorím? Hej, že prečo mi na tom tak záleží? Úprimne na vás mi až tak nezáleží. Mne záleží na mne. Lebo viem, že ďalších 100-150 rokov ešte na tomto svete budem. Veľká šanca, že som Slovák, budem žiť na Slovensku. Hej. Veľká šanca, svet je tak, aby sme sa chápali, svet je malý, Slovensko je ešte menšie. Veľká šanca, že spolu na seba niekde natrafíme, či už v posilovni, či už budeme robiť možno spolu biznis, alebo budeme niekde na výlete spolu, alebo proste celkovo v reštaurácii, alebo v klube. Hej. A ja nechcem byť v prítomnosti ľudí, čo sú negatívni, čo majú v srdci hnev. Ja chcem byť ľudí, čo sú proste namotivovaní do života. Cítia sa byť porozumení, robia to, čo ich baví. A majú proste pochopenie pre druhých ľudí. Okolo takými ľuďmi sa ja chcem obklopovať. Toto je jediný dôvod, prečo toto video robím. Toto len musím dať takú súku pre vysokoškolsky vzdelaných, tých, čo bývajú v Bratislave. Ja bývam v hlavnom, alebo povedzme, že bývaš v Košiciach, veľké mesto, hej, bývaš v Košiciach, alebo v Bratislave a máš vysokoškolský titul, hej, tak si automaticky lepší ako tí, čo nemajú vysokú školu, si automaticky múdrejší ako tí, čo nemajú vysokú školu. Ja poviem možno jedno. Si retardovaný. Teraz otázka. Každý to vie, že si retardovaný. Prečo? Lebo väčšina ľudí je retardovaných. Je málo ľudí, čo sú múdri a väčšina retardovaných. Ale kvôli tomu, že ty máš vysokú školu a bývaš v Bratislave, tu v Bratislave, hej, len kvôli tomu sa cítiš múdrejší a máš právo byť viac vypočutý ako niekto, kto je farmár, alebo elektrikár, alebo nebodaj býva na dedine, alebo býva na vidieku, alebo býva v menšom meste, alebo proste nešiel na vysokú školu, by išiel hneď robiť autoklempiera. Kvôli tomu tvoj hlas myslíš, že má väčšiu hodnotu? Kvôli tomu, že ty si sa vedel správne vyfliť nejakú informáciu, si myslíš, že tvoj hlas má väčšiu váhu? Ja som študoval aj na Slovensku vysokú školu. Ja som pár rokov študoval mimo Slovenska školu, v jednom najlepšom akože systéme, školecom systéme na svete v krajine. Hej, moc mi to nedalo. Kamarátov, čo poznám, málo komu to niečo dal. Až na ten jeden titul, moc sa tam nenaučil. Tak sa netvrdí, že si tak múdry, že sa vedel nabiflovať nejaké čísla, hej. Takže odtiaľ potiaľ. Si teplý? Alebo si progresívec? Alebo si bol progresívne Slovensko? Alebo si proti tomu, aby ľudia umierali v Ukrajine? Takže automaticky si proruský fanatik. Alebo si sa nedal zaočkovať 4-krát, ale len 2-krát. To znamená, že chceš, aby ľudia umierali. Čo týmto chcem všetko povedať? Tieto nálepky, čo nám začali dávať posledné roky, kedy to malo nejakú váhu? Tieto nálepky mali kedysi nejakú váhu. Ja ti poviem jedno. Ak tomu ty nedáš váhu, tieto slovíčka váhu nemajú. Jediný dôvod, prečo sa to začalo používať, tieto nálepky, jediný dôvod, prečo boli vytvorené, je z toho dôvodu, lebo keď ty začneš na mňa niečo rozprávať a ja ti poviem, rasista, čo spravíš ty? Ja som rasista. Ja nechcem byť považovaný za rasista, však byť rasistom je niečo zlé. A máš plnú pravdu, byť rasistom je niečo zlé. Ale keď ti niekto povie, že rasista, automaticky si stiahneš kost, automaticky z ofenzívy ideš do defenzívy. Automaticky, nie. A začneš sa brániť, prečo nie si rasista. Ty rasista. Možno som. Ty sexista. Áno, možno som sexista. Možno nemám rád ženy. Povedz mi prečo. Je to kvôli tomu, že som povedal, že muži a ženy sú v niektorých veciach rozdielni. V niektorých veciach sme si podobní, v niektorých sme si ale rozdielni. Kvôli tomu som sexista. Alebo možno kvôli tomu, že som vtedy povedal, kedysi dávno som povedal, že muži sú fyzicky v priemere fyzicky silnejší ako ženy. Kvôli tomu som sexista. Tak dúfam, že všetci ostatní, čo majú podobný názor ako ja, sú tiež sexisti. A za to by som len povedal, že ďakujem. A hovorím to aj za nich. Ďakujeme. Lebo týmto mi len ukazuje, že mám zdravé zmýšľanie, vychádzam z reality, zo štatistík a z faktov. A to, že niekomu povieš nejaké slovičko, nenechaj sa zastrašiť. Takisto je, že ti niekto povie, že si
teplý, alebo že si gay, alebo progresívec. To je znamená teda, že ty by si mali ísť do obrany, že ja nie som to. Nie. Keď ti niekto povie proruský fanatik, neprestan rozprávať. Možná som, áno, možná som, ale povedz mi prečo. Vysvetli mi to, lebo ja tomu slovičku nerozumiem. A ty by som nadviazal na tú vec, aby sme mohli debatovať, normálne bez nejakých narážok alebo takto urážok. Musíme si vysvetliť základné pojmy. Čo to znamená byť rasista, čo to znamená byť proruský fanatik. Teraz je pomaly každý proruský fanatik. Hej. Teraz je každý progresívec, teraz je každý teplý, teraz je každý hento tamto. Poďme si základné, dezolát, ty si dezolát. A teraz povieš do obrany, nie, ja nie som. Nie, povedz mi prečo som, lebo ja možná som. Ja nie som až taký vzdialený, ako vyzerám. Ja možná som dezolát, ale vysvetli mi prečo. A potom môžeme začať debatovať. Ale keď budeme si takto hádzať na seba nálepky, nenehaj sa nálepkou odstrašiť. A káž svoju pravdu, ak veríš, že ju máš. A posledná vec, týmto to zakončím, a tá najdôležitejšia. Pre tých, čo sú psychopati, ale pre normálnych ľudí, ako som ja. Všetci, čo vo výsledku chceme, je byť pochopený, byť sami sebou a cítiť reálne, že niekomu na nás záleží, mimo našej mamy, a že nás reálne niekto ľúbi. A chceme to isté darovať aj nejakej cudzej osobe, alebo teda druhej osobe. To je to, čo v skutočnosti chceme. A nejaké peniaze, aby sme mohli nejako normálne fungovať v tomto svete. To je to, čo chceme. Toto je to, čo všetci chceme. Tak sa nemáme kvôli týmto malým kúskom rozdielovať. Ty máš iný názor na to, ty máš iný názor. To, že sme iní, to je to, čo nás vo výsledku spája a máme o čom debatovať. To, že máš inú farbu pokožky, alebo si iné rasy, alebo si iného pohlavia, alebo máš iný pohľad troška na politiku, čo má byť 15% dať, alebo 20%, to sú detaily. Toto vo výsledku chceme. Pozeráme sa na to, čo nás spája a nie to, čo nás rozdeľuje. Ahoj. A ešte posledná vec. Like, odber a daj nejaký pozitívny komentár. Veľmi si to vážim. Vidíme sa.